Biko to hovorí, že najväčšou hrozbou pre vedomie nie je hnev, závisť ani strach, ale ľahostajnosť. Tam, kde je nenávisť, tam je aspoň energia. Tam, kde je bolesť, tam je aspoň cit. Ale tam, kde je ľahostajnosť, tam už nie je nič. Hovorí sa, že všetky negatívne sily majú svoju váhu a dôsledky, no najzákernejšia je tá, ktorú si vedomie často ani nevšimne. Ľahostajnosť nebolí okamžite, nezasahuje priamo, len pomaly preniká do mysle a mení spôsob, akým sa človek pozerá na svet. Znižuje vášeň, tlmí záujem, premieňa jasné farby na nevýrazné odtiene. Biko to učí, že ľahostajnosť je nástroj, ktorý otvára dvere všetkým ostatným slabostiam. Keď sa vedomie prestane zaujímať o pravdu, stáva sa náchylným na klamstvo. Keď prestane vnímať krásu, stráca radosť. Keď sa zmierí s nespravodlivosťou, prestane bojovať za to, čo je správne. Najväčšou cenou, ktorú človek za ľahostajnosť platí, nie je strata niečoho vonkajšieho, ale strata samého seba. Pomaly sa vzdáva toho, čo ho kedysi naplňalo. Prijíma rutinu bez otázok. Prestáva sa pýtať, prestáva cítiť. Až kým jedného dňa nezistí, že už necíti nič. Biko to pripomína, že vedomie má vždy voľbu. Môže si vybrať, či zostane slepé voči svetu, alebo či si dovolí skutočne vnímať. A tak, keď sa zdá, že nič už nestojí za pozornosť, možno je to len znamenie, že prišiel čas opäť precítiť život naplno. Lebo tam, kde sa prebúdza záujem a prítomnosť, tam sa ľahostajnosť stráca bez stopy.